Cukráreň Zilizy Imrich v Tešedíkove na hlavnej ulici ponúka sladké pokušenia. Cukrárska výrobňa je v prevádzke od roku 1988. Žiadne umelé prísady, len voňavé krémeše či elegantné ovocné zákusky a torty. Majstrovstvo našich 40 cukrárov oceníte pri pestrej ponuke viac ako 120 druhov tort, 150 druhov zákuskov, slaného i čajového pečiva. Osladíme vaše chvíle na narodeninovej oslave, na krstinách, na promóciách aj na svadbách. Pomyselnou čerešničkou na torte sú kvalitné suroviny, čerstvé ovocie a výhodné ceny. Cukráreň Zilizy poteší oko, chuťové poháriky aj peňaženku zákazníkov. Pripravujeme svadobné torty, vtipné torty pre oslávencov aj detské torty pre vašu ratolesť. Ovocné zákusky z čerstvého ovocia, orechový rez alebo gaštanová roláda spríjemnia popoludnie pri kávičke. Okrem svadobných tort ponúkame aj lahodné svadobné zákusky, široký sortiment a nad 500 kusov výraznú zľavu. Cukráreň Zilizy je kvalitným a čerstvým osladením vášho života.